Sledujete a počúvate Môj OK podcast. Podcast venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a presne takouto osobou je aj dnešná naša hostka. Talentovaná slovenská herečka Liv Bielovič. Ahojte. Liv, vítaj. Tak sa teším, že to konečne vyšlo a že sme sa stretli a že môžeš byť súčasťou podcastov v rámci OK podcast Ondreja Kandráča. Chcem ti teda povedať a vyjadriť taký obdiv. Ty si nielen fantastická herečka, ale my sme sa spolu stretli aj v rámci jednej speváckej show a tam si bola absolútnou hviezdou, takže veľký rešpekt aj z tejto hudobnej speváckej pozície voči tebe. Veľmi si to naozaj cením, čo všetko dokážeš. Poďme pekne, krásne k tebe ako k osobe. Tvoj život, prvopočiatky sú zviazané s východňarským mestom Prešov. Je to áno, tak? Áno, je to tak. Ja som z Prešova, narodila som sa v Prešove, ale už od 14 žijem v Bratislave. A aký bol ten prechod z Prešova do veľkého mesta, do Bratislavy? Bol to veľký šok pre 14-ročné dievča, alebo to išlo tak nejak kontinuálne? Vieš čo, no to išlo tak nejak kontinuálne, lebo ja som chcela odísť z Prešova. A povedala som si, že keď som teda dovršila 14 rokov, že je akurátny čas na výber nejakej tej školy, ktorá bude mimo Prešova, teda strednej. Moja mamka bola z toho úplne nešťastná, lebo tá si prijala, aby som teda bola bližšie k nej, teda ak to nebude Prešov, tak teda aspoň teda keď chceš ísť niekam, Liu, takže Košice. A ja som si povedala, nie, ja chcem ísť do Bratislavy. Ja chcem ísť jednoducho čo najďalej z Prešova, lebo tak som to cítila, tak som to vnímala, že chcem zažiť niečo veľké. A to veľké môžem zažiť práve vo väčšom meste, a teda v hlavnom meste. Takže pre 14-ročné dievča z malého mestečka, vtedy malého, teraz je už samozrejme Prešov veľký, myslím, že je to tretie najväčšie mesto na Slovensku. Tretie najväčšie, sme na to hrdí, my Prešovčania. Jasné, tak, pre nás najväčšie, tak pre, povedzme si to. Áno, presne. Pre nás metropola východu nie sú Košice, ale Prešov. Niečo medzi Koňare, tým. Vraňare, vždy sme bojovali, hej, spolu. Študovala si teda konzervatórium v Bratislave? Áno, tak som sa rozhodla pre konzervatórium v Bratislave. A herectvo? Teda áno, herectvo vybrala som si ako činoherný odbor, alebo hudobno-dramatický sa to vtedy volalo. A chcela som jednoducho hlavné mesto, takže vyšlo to, prijali ma a začala som v Bratislave. A ty si mala predtým aj nejaké také tie prvé skúsenosti s herectvom, povedzme, lebo vždy je to tak, že tie deti sú nejak také talentované alebo sú súčasťou nejakých takých tých, povedzme, dedinských divadelných krúžkov a spolkov. Ako to bolo v tvojom prípade? No ja som na škole recitovala a súťažila som v súťaži Hviezdoslav Kubín. No a to bolo také, že tam som si to tak prvýkrát vyskúšala ako pred nejakým takým väčším publikom a nejak recitovanie ma extra nebavilo, skôr ma to uspávalo. Ale videli, že mám ako talent, že je tam teda niečo, takže dobre, tak vyberme tú báseň, tam tú báseň, hen tú báseň, tak som sa učila. Bola to viac menej poézia, prežívala som to tak, tak mi sa to páčilo, ako som to prežívala, som sa pri tom nudila, takže tak poďme nejakú prózu, lebo tam som mohla viac akože tak hrať aj byť taká ako bezprostredne spontánnejšia, takže potom to bola próza, no ale nebol to len teda Hviezdoslav Kubín, ale bola to aj tanečná divadelná škola v divadle Jonáša Záborského, kde som ako 11-ročná debutovala v muzikáli Zuzanky nie sú na predaj, kde režiu robil Jan Šilan, alebo Jožko Šilan, Jan Šilan, myslím, že Jan Šilan. Jan Šilan, režisér. Už teda je na pravde Božej, už teda nie je tu medzi nami, ale hudbu k tomu robil, bol to muzikál, a hudbu k tomu robil český skladateľ Jan Bedřich. Takže toto to bolo nedostatky, prvé. Priznám sa. No. Tak ale to bol taký prvý ako môj pokus, že im sa páčilo, ako hrám a spievam teda v tej tanečnej divadelnej škole v Prešove. A tak teda, že urobia detské predstavenie, teda tie Zuzanky nie sú na predaj, no a chcel by, ja som hrala teda tú hlavnú postavu. No, takže to bolo také moje úplne, že a tak ťa to teda vcuclo, že povedala si si, že nič iné si už neviem predstaviť robiť nie, na tomto svete. Nebolo to tak, toto nebolo úplne, akože mňa skôr bavilo to, že som bola na tom veľkom stage, tie svetlá, tí ľudia, toto ma tak veľmi ako, skôr toto ma uchvátilo viac ako to, že hrám niečo. Vlastne ono to bolo také pre mňa niečo, čo bolo nové, ale úplne som si to neužila z toho aspektu, že vedela som, že sa musím sústrediť na texty, na pohyb, čo kde idem spraviť, čo kde idem urobiť, čo kde ako musím zahrať, takže úplne som si to neužila. Tak, pretože to bolo niečo také prvé, ale skôr som si užila tie svetla a tú pozornosť a to javisko. To bolo pre mňa úplne, že vtedy som sa tak akože prvýkrát na to namotala. No a súbežne s tým, samozrejme, tu som spomínala v iných rozhovoroch, že
Bolo to podmienené takisto aj priateľstvom, takým hlbokým rodinným s Libuškou Šafránkovou, ktorá ma vlastne k tomu ako keby ešte viac nakopla. A ako si ty dala dokopy s Libuškou Šafránkovou? Moja mama. Oni sa dali dokopy takým zvláštnym spôsobom, veľmi bizarným, že obe boli na liečení v Mariánskych Lázniach, tuším to bolo. A obe boli v rovnakom kúpeľnom dome. Ona tam bola, Libuška tam bola so svojím manželom Pepom. A moja mama tam bola sama. No a nejak, ja neviem, proste energie, vibrácie, proste taký ten pocit, že pozrieš sa na niekoho a cítiš, že tomu človeku môžeš dôverovať, tak ho oslovíš, hej. A neviem, že či to nebola práve Libuška, ktorá oslovila moju mamu, že chcela tam mať nejakú spriaznenú dušu alebo niekoho, len tak neviem presne, ako to vzniklo, to by si sa možno mamky mohol opýtať. No a vlastne tak vzniklo to priateľstvo založené na úplnej dôvere, neskutočne krásny vzťah a na úplne silnom pute medzi mojou mamou a Libušou. No a my sme vlastne začali potom ich navštevovať v Prahe, trávili sme tam prázdniny a ja som bola úplne unesená, keď sme sa napríklad prechádzali, zobrali nás do mesta, do centra Prahy, prechádzali sme sa po Karlovom moste a ľudia ich zastavovali, Pepu a Libušku, a chceli sa s nimi fotiť. Ja som to pozerala úplne, že to sú vlastne ikony neskutočné, že Popelka a Vrchni prchni, že ich tu mám, že oni ma držia za ruku, že ja som vlastne šťastné dieťa, aj že ono to bolo všetko také spontánne. Tak pokojne ste si popri tom mohli spievať. Som s deravou patou, mám horečku zlatou. Presne. Sem chudý, sem slávny. Milujem tú pesničku, akože toto je, áno. Severní vítr je krutý, počítej lásko má s tím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Veľké ikony českého herectva, aj Libuša, aj Pepa. Aj ti radili, povedzme, v tej tvojej ďalšej nejakej umeleckej tvorbe? Áno, určite. Áno, radili. A to bolo super, lebo Libuška bola vždy taká opatrná v zmysle, že aby som si precízne vyberala role a tak, aby to nebolo niečo, čo... Lebo ako nevždy sa podarilo vybrať si dobre do tých začiatkov. Buďme úprimní, hej, zase. Takže som dostala takú radu. No, Libuško, tohle úplne ako nebylo šťastný, ale dej si na to pozor do budoucna, aby si to jako neudělala znova, aby si tie lidé jako nezaškatulkovali někam. A že ano, jasné. Ale ja som bola ucho, takže to je jako, samozrejme potom už som vedela, čo sa vyvarovať. No a urobila som aj takú chybu, že som neprijala jednu rolu v jednom francúzskom filme a to bol teda môj taký fuck up, pardon za výraz, to bolo zlé rozhodnutie. To je úžasné na tebe, že vlastne ty si herečkou, slovenskou herečkou, ktorá prekročila ten diapazón a oblasť Slovenska, točila si aj pre jednu veľkú produkciu, môžeme to pokojne povedať, pre Netflix. Áno. Je to tak? Áno, je to americký seriál 12 Monkeys a on sa vysiel, teraz neviem, že či ho ešte môžeme nájsť na Netflixe, ale už asi nie, bolo to niekoľko rokov dozadu a hrala som tam francúzsku speváčku s nacistickou ideológiou a presvedčením. Hrala som ako slovenská herečka v Prahe a rozprávala som po francúzsky, takže taký bizár ohľadom toho. Ale bola to neskutočná skúsenosť. Ja som vtedy, ma to presvedčilo a utvrdilo v tom, že chcem robiť veľké veci a s veľkými produkciami. Medzi tým už tých seriálov a ďalších filmov bolo viacej. Áno. Čomu všetkému ty by si sa chcela v tejto chvíli možno tak trošku vrátiť v takom nejakom mini myšlienkovom svete? Čo bolo pre teba také silné z tých ďalších produkcií, ktoré si zažila? Charakterové role, ktoré boli pre mňa napríklad Metanol, keď som natáčala takú českú minisériu Metanol podľa skutočnej udalosti. Príbeh bol o pančovaní alkoholu neviem presne, kedy sa dostal. Taká tragická etapa, tam zomrelo aj niekoľko ľudí v tej dobe. Ale je to ako podľa skutočnej udalosti, áno, dokonca aj na východe. Myslím si, že bolo pár svadieb, kde si objednali teda svadby alkohol, kde bol teda pridaný ten metanol a ľudia poumierali, alebo ohluchli, alebo oslepli, takže to bol veľmi silný príbeh a tam som hrala veľmi zaujímavú rolu. Neskutočne som si užila, lebo som hrala ukrajinskú mafiánku, alebo teda nie, rúsku, myslím, že to bolo. No, podstatné, hrala som český
s ruským prízvukom. Hej? A hrala no ako, som tam ženu mafiána. Ako znie taká replika česko-ruská? To jsem zviedav. OK, počkaj. To teraz sa snažím spomenúť na to, čo som tam hovorila v tom metanole, že... Sluchajte, my nemôžeme takhle jako obchodovať. My musíme mať pravidla, da? My nemôžeme takto len tak my si hodiť do pľacu to, čo my chceme a my nedostaneme naspäť peniaze. To nefunguje tak, da? Vy musíte robiť to, čo ja poviem. Ale ja som hovorila česky do frasa, tak teraz mi to tak niekde... Vy musíte delať to, co ja řeknu, jo? Potomu vy... Neznáte, co ja chci. Takže jako vy musíte mne poslouchat, da? Takže to bolo to vlastne úplne, že... ako... Normálne som nedýchal, som stúhol. A teraz som rozmýšľala, že čo mám niečo povedať. No. Tak to bola jedna z tých rolí, kde som si to fakt užila, lebo toto mi... Neviem, mne tie prízvuky nejak idú. Niekedy niekto povie, lebo že... Lebo si z východu. Som, tam si ich počula niekoľko. No a ja by som si dala nejakú takú východňarskú rolu, inak ti poviem pravdu. A východňarská pesnička? Aj pesničku. No. Aspoň jednu, povedz. A ja taká dzivočka, cingilingi bom. Poznáš? A ty no, poznáš? Raz som ju už počul. Raz si ju iba počul. Dzivočka, cingilingi bom, rada vie pírečka, cingilingi bom. Rada vie, rada dám, cingilingi bom, bom, bom. I za kalab zakladám cingilingi bom. Prešov, pre teba mesto, v ktorom si zažila isto veľa krásnych situácií. Vraciaš sa niekedy do Prešova ešte naspäť? Už veľmi nie. Už veľmi nie, lebo ja mám rada Prešov. Krásne historické mesto, neskutočne progresuje. Keď som tam naposledy bola, tak som bola prekvapená, že čas, kde som bývala do 14 sekčov, také sídlisko, si pamätám, že... Najväčšie. Napravo buli, to tie baráky, to ten brutalizmus, to tá architektúra napravo a nalevo nič, len pole. A ja sa tam vracím po tých rokoch a tam a shopping mally v Sádzi. Mrakodrapy. Hej, mrakodrapy, cipáňa, kúkam, jak šalena, toto co za robotu, kedy toto síli. Oni majú všetko porobené, tá potom musia prísť tu, aby tu postavali. No nič, takže, tak akože, vieš, že ja som bola prekvapená, že vlastne na ulici, kde som bývala, tak oproti stoja veľké nejaké biznisové centra, administratívne priestory a rôzne také tie ako shopping mally a takže vlastne celé je to zastavané. Takže Prešov ma veľmi tak pozitívne prekvapil, ako progresuje. A je to krásne mesto stále. Veľa talentovaných ľudí odtiaľ pochádza. Tak hlavne vždy bude naše zviazané s našim ja, s našou náturou, charakterom, entitou. Presne to tak. Sa jednoducho nedá vymazať. Nie. No ale... Ty a veľký svet, mala si možnosť, povedzme, žiť istý čas, dlhší čas aj mimo územia Slovenska, alebo vždy si sa teda iba tak nejak upla na Bratislavu? Neupla som sa na Bratislavu, lebo ja som taký svetobežný, ak som vždy chcela niekam ako cestovať, spoznávať svet, učiť sa nové jazyky, spoznávať nové kultúry, národy a tak, takže mňa to furt ťahalo niekam. Ja som potom už inak po 14, keď som prišla do Blavy, tak po 4 rokoch na konzerve som sa prihlásila teda na VŠMU a povedala som si, buď ma zoberú, alebo nie, keď nie, tak idem na psychológiu, lebo mňa to tak bavilo tak analyzovať ľudí. Ja som taký akože, ja rada analyzujem. Niekedy je to na škodu, ale však nevadí, každý sa učíme. No a zotrvala som teda 4 roky na konzerve, potom, že teda na VŠMU, prijali ma na VŠMU. No dostala som takú možnosť, že výmeny pobyt ako do Paríža, hej. No a povedala som si, ja idem. No, že vtedy som randila s takým jedným chalanom, ktorý ma presvedčil, aby som nešla, lebo že on chce byť so mnou a tak ďalej. A ja, že no ale tak ja mám tu možnosť proste ísť na rok do Paríža na to výmenný pobyt medzi školami, že ja to jednoducho chcem. Že... No ja si predstav, že tá láska moja k nemu bola taká silná, že ja som nakoniec nešla. Takže zlyhalo to na tom, že vlastne nejdem. Tak v podstate rozhodla som sa, že v podstate tie jazyky všetky, o ktoré som sa vtedy zaujímala, ktoré som sa učila, tak sa budem v nich vzdelávať vlastne inde a nemusím ísť do nejakej krajiny hneď akože v ten rok alebo v tej ďalšie, len preto, aby som si teda
ako naplnila niečo, že môže to prísť aj neskôr, hej. Takže zostala som vlastne v Bratislave, no a potom sa to vyvinulo tak, že začala som cestovať a vždy som niekde zotrvala. Takže vybehla som mesiac, dva, tri. Naučila sa jazyk ako v taliančinu alebo v francúzštinu. Dokonca si pamätám, že som randila aj s iným Francúzom len preto, aby som s ním konverzovala po francúzsky alebo parleovala po francúzsky. Takže to som bolo také... iba s východniarkou, aby som sa nemusel učiť nič. Iba, aby si hutore. Tak mi to ostalo. Ktorá krajina na teba urobila taký najväčší dojem? Kde si sa cítila tak naozaj, že fajn? Že... Doma? Wow. Taliansko, Francúzsko. Čím to je podľa teba? Ja neviem. Akí sú tí ľudia v porovnaní s nami Slovákmi? Taliani sú mi bližší, alebo nám bližší Slovákom svojim temperamentom. Tak na východňarom aj vďaka prízvuku. Hej, vďaka prízvuku. Ale čo takí Francúzi? Francúzi... Majú sebe šarm. To si chcela povedať. Francúzi, milujem ich kultúru, jedlo, umenie... históriu, nádherné mesta, architektúru, všetko. Ale aj ráda si mi natáčam veľmi, robia úžasné filmy, milujem ich jazyk. Neviem, či by som vedela žiť v Paríži, ako v Paríži. Bola som tam x krát a sú tam určité veci, ktoré keď zažiješ, napríklad kultúrny šok, tak ťa to prekvapí natoľko, že je to určitý extrém, ktorým si nechceš prechádzať každý deň, vieš. Že v tomto smere sú Taliani takí ako keby viac otvorenejší, prístupnejší, menej nacionalistickejší a nedívajú sa na teba z vrchu, hej, že ja som zažila Francúzov aj takých, hej, že ako celkovo ľudí, hej, že boli takí, ktorí, ak som začala hovoriť po francúzsky, samozrejme počuli akcent a hneď vlastne prestali so mnou ako keby mať takú srdečnú debatu, že dali mi pocítiť, že ty vlastne nie si odtiaľ, že ty si ako nie si zdejší, tak ako nebudem ťa počúvať, čo hovoríš po francúzsky. Hej, že je, bol také zvláštne. A naopak zažila som Francúzov, ktorí boli strašne milí a ústretoví a pomohli a pokecali sme si a bol to hrozne fajn. Takže jedna ulica môže byť taká, že tam môže zažiť niečo neskutočne príjemné, krásne, úžasné, ľudia, všetko tak, ako má byť. A od dve ulice ďalej zažiješ fuck up, na ktorý nezabudneš do konca života. Hej. A preto Taliani sú v tomto ako keby taký komplexnejší, otvorenejší, nie sú tak nacionalistickí. Aspoň z môjho aspektu, čo som ja zažila, sú srdečnejší a sú podobní východňarom. Takže sú také otvorenejšie. Ah, signora, come sta? Va bene, come va? No vieš, a on je tutto bene a hento tamto, vieš, on príde a objíme ťa všetko, aj jedno odkiaľ si, ešte keď povieš, že si zo Slovenska, tak ešte viac, lebo viem, že Taliani majú rádi Slovákov. Ja už som teda povedal, že ty si pre mňa nielen herečkou, ale si aj silnou speváckou osobnosťou, pretože ja som ťa videl, zažil, počul spievať a bolo to naozaj úžasné. Ty a povedzme tie ino, žánrové nejaké vybočenie v rámci slovenských ľudoviek. Čo všetko teda máš rada, spievaš a možno by si vedela aspoň nejaký fragment z niečoho zaspievať? Keď sme spomínali Taliansko a Francúzsko, čo tak nejaká francúzska pesnička? Samozrejme, ako vždy, keď niečo niekto nahrávaš, natáčaš, alebo sa ťa niekto na niečo opýta, čo ti prvé napadne? No to najťažšie, hej? Mňa nenapadnú ľahké veci. Proste. Tak daj! Nedá mi ako hudobníkovi, aby som ťa nepočul spievať v mojom podcaste. A vieš, ty si ma počul spievať Montserrat Caballé, že? No. Ja som skoro zomrela pri tom. Daj to ešte raz. Nie. To bolo úžasné. Prosím, a nielen ja, ale aj ďalší poslucháči a diváci, ktorí to sledujú a počúvajú. Ja viem, ale ja neviem, či si pamätám dobre tie francúzske slova, tak sa ospravedlňujem, keď tam niečo... Ja francúzsky neviem. Nemôžem takže... dostať nejaký text alebo nič, že by som tak nenapadne francúzsky pozerala. Francúzsky neviem, je to úplne v pohode. No to je tak, že veď to bol operný song. Ježiže, prečo mi pri tebe opera napadla? Ježkovi asi pôsobím tak nejak znešenie dnes. Ale to iba dnes. Ok. No, ja sa pokúsim niečo, ale ono to bolo tak, že ja sa fakt strašne snažila to tam aspoň trošku pocit, že niekto je nejaká taká opera, ale nezaručím, či mi to teraz pôjde, hej. Takže skúsime toto. L'amour est oiseau rebelle, il ne le vient ni rose, et c'est l'autre que je peux.
choisis, il me plaît. L'amour, l'amour, l'amour. No, proste nejak takto, ale to je... Vieš, ale... Bravo! Bravissimo! Ja neviem, nepamätám tie slova. To proste tak z fleku. A nič, ako vtedy som mala taký stres, že ja som mala takú tú veľkú korpulentnú masku, keď si pamätáš. Pamätám. A ja mám pocit, že mne sa ešte aj... bunky spotili. Ale nie je ti smutno, že takto fantasticky spievaš a venuje sa iba herctvu, že ten spev je trošku na druhej koľaji? Neuvažoval si nad tým to niekedy vymeniť? Vieš čo? Ja niekedy si neverím úplne natoľko, že to je možno taká tá moja slabá stránka, o ktorej kľudne môžem otvorene hovoriť, že neverím si v tomto natoľko, aby som bola o tom presvedčená 100%. Tak že... ak budeš mať niekedy takéto pochybnosti, pokojne mi zavolaj a ja ťa presvedčím o opaku. Spievaš naozaj výborné, úžasne. Ja, no veď ty si počul všetky vlastne veci, ktoré som tam, ako ja som počula teba, ja zase pre tebou skláňam klobúk a tak, lebo hrať vlastne takto úžasne na nástroji. Na husliach, Honda, ty si vlastne multiinstrumentalista pre mňa, tak... neskutočne talentovaný človek. Je to Ondrik, nie je to sranda naozaj sa tam postaviť a úplne hlavne ako pritiahnuť to publikum a zahrať, zaspievať tak, že ja som pozerala na tých skúškach na teba a hovorím si, že fú. Veď ja som ti tuším aj nejak 2-3 krát dala po 5 bodov vtedy, keď a si pamätáš. Za to ti veľmi pekne ďakujem. No takže áno, keby sa našiel niekto, kto by mi zafinancoval, dajme tomu album, hej, lebo tak nie je to o tom, že len, tak dobre, poďme urobiť pesničku, no dobre, ale treba zaplatiť štúdio, zvuk, ľudí, kapelu, všetko, že ono, je to určitý, ako keby... balík peňazí, ktorý... Ale logisticky to treba celé naplánovať, aby to malo zmysel. Presne tak. Ale už keď niečo, dáme tomu, že je, hlavne treba začať, to je dôležité. Že už keď máš pesničku, robíš klip, dáš to, dáme tomu na YouTube a má to, ja neviem, milión zhliadnutí. Keby som to urobila s Kmeťom, čau Kmeťo, tak porozmýšľaj trošku, hej, Iggy. Takže ak Igor práve počúva, tak toto je výzva, Igor. Ale je priamy apel. Ale hlavne, keby som to urobila s takým, že Ondro Kandraca volá, tak to by bola konečná. To už by, akože, to by som bola milionár do týždňa. Ako hovorí Marian Čekovský, hej, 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 hej. Bratom, bracikom. Však povedz, dáco, ne? Lívia Bielovič a tvoj nejaký relax. Ako ty odpočívaš, ako ty dobíjaš baterky? Akou formou? Ja sa teraz pôjdem prejsť, lebo sme v štúdiu. Sme u teba v štúdiu, ktoré sa nachádza na Kolibe. Áno. Ja mám Kolibu veľmi rada. Je to také miesto, kde sa rada chodím prechádzať, vyčistiť si hlavu, myšlienky, nadobudnúť nové teda idei, nápady a tak. A veľmi ma inšpiruje toto miesto, mám rada toto miesto, takže pôjdem sa prejsť. A toto je taká istá forma relaxu pre mňa. Strašne rada spím inak. To je také, že keď môžem... si na chvíľu pospať po obede, tak si to neskutočne užijem. Ale aj práca je istá forma relaxu pre mňa, lebo keď robím to, čo ma baví, tak vlastne som naplnená a svojím spôsobom aj relaxujem pri tom, hej. Samozrejme, keď sa musím učiť nejaké tie monológy a klady v rámci natáčania, tak je to také, že niekedy úprimne, povedzme si na rovinu, ani mne sa nechce, ani ja nie som robot. Hej, že niekedy jednoducho sa pozriem na to, že ježiš, ak sa mi nechce, ale zase na druhej strane viem, že sa to musím naučiť, lebo musím to vedieť. Lebo je to dôležité pre moju prácu, pre môj progres, pre moju kariéru, pre ľudí, s ktorými budem pracovať teda na druhý deň. Vedieť texty je vlastne základ, takže no a forma relaxu je vždy vypadnúť niekde do prírody. Ja milujem more, milujem slnko. A takže ja by som najradšej bola tam. Máš nádhernú dcéru, venuje sa aj ona herectvu, alebo badáš v nej nejaké také sklony, ktoré zjedila po tebe? Becky je... viac menej taký introvert, čo vnímam takto, že ona má skôr také... Zaujímavé je, čo musím povedať, že čo vnímam zatiaľ, čo zdedila po mne, je, že má talent na jazyky. Strašne rýchlo sa naučila angličtinu, plynulo rozpráva po anglicky, učí sa španielsky, učí sa aj sama iniciatívne sama doma, zapne si Duolingo a ide hodinu. Teraz pred včerom sa takto sama učila hodinu, hej. Že je veľmi taká, cvičí každé ráno, je veľmi taká akože zmotivovaná, že nemusím ju nejak ako, do niektorých vecí samozrejme musím pušovať, ale do niektorých vôbec, že sama akože si nahľada tú svoju cestu. No a som veľmi za to vďačná, no tak my máme taký vzťah, že sme skôr ako, ľudia hovoria, že sme skôr ako sestry. No to je pekné. Že nie sme úplne ako mama dcera, ale že sme ako sestry a keď nás vidie spolu, bo Becky je už o trošku, myslím si, že o centiak dva je vyššie odo mňa, tak je to také vtipné, že ja som taká pri nej.
Tak držím palce, aby možno aj ona pokračovala v tých úspešných šľapajách svojej mamky. Ďakujeme. Vždy je mi vytknuté sem tam od môjho najbližšieho okolia, že ty furt chceš nejaké na záver hovoriť nejaké posolstva alebo niečo, čo, čo zarezonuje, ale možno to v tejto chvíli nemyslím ako klišé. Tvoje možno také posolstvo alebo taká nejaká univerzálna formulka na to, ako žiť tento život, by znel ako tento citát od teba. Žiť tu a teraz, zabudnúť na to, čo bolo, na minulosť. Ja sa aspoň osobne, ja osobne sa tým riadím, hej, že toto je pre mňa niečo, čo je akosi takou mantrou. No a pracovať na budúcnosti, na svojom lepšom živote, na svojom lepšom všetkom, hej. Čo sa týka mojej osobnosti, čo sa týka ľudí, ktorými som obklopená, obklopovať sa správnymi ľuďmi, to je nesmierne dôležité. No lebo sme to, čím sme obklopení, a myslíme tak, ako ľudia, ktorými sme obklopení, takže ja by som, keď tak každému doporučila obklopovať sa správnymi ľuďmi, žiť zdravo, mať pozitívne myslenie, pozitívne myslieť a mať sa jednoducho správne upratané v hlavičke. Netrápiť sa pre nejaké veci, ktoré sa udiali v minulosti. Jasné, že človek nezabúda, hej. Ale dôležité je odpúšťať. Toto je alfa omega. Človek, keď odpustí, tak už len pre seba samého, keď to spraví, tak sa cíti lepšie. Livka, ja len doplňam, nech sa tieto slova na 100% naplnia a nech ďalšie dni tvojho života sú veľkou inšpiráciou aj pre nás, tvojich fanúšikov a ľudí, ktorí sledujeme tvoju tvorbu. Ďakujem krásne za tvoj čas. Ďakujem. Veľmi si to vážim. A teším sa na viac. Spoločné výzvy, ktoré nás možno v budúcnosti v živote čakajú. Určite, ani možno, ale určite. Ďakujem.